Ahojte, dneska si urobíme zaujímavú vychádzku na Lipovec, kde bude Jakub chytať ryby. Ideme tam spoločne s Axelom. Barik s nami nepôjde, pretože by to bolo pre ňoho nebezpečné. Takže Barik, teba vezmem potom. Ty tu budeš strážiť a pozerať, že koľko mačiek išlo okolo. Ja si idem Axela teraz vyčistiť, nasedlať a ozvem sa vám zo sedla. To ešte musím natočiť, aké zlatočky. Aha, Axelko. Ham? Ňuňu. Aj ty si. Ešte počuť trochu v diálke Baríka, aký je nešťastný, že nemôže ísť s nami. No ale ako ho poznám, tak on by sa ani nepozeral, či ide nejaké auto a skočil by rovno pod prvé. Takže nejdeme to riskovať. Ja mám rada také vychádzky, kde je nejaký jasný cieľ a ide sa za ním. No čo? Zapneme si na hodinke a hneď tu vidíte jazda na koni, aby sme si odmerali, koľko mi to bude trvať. Axel sa vôbec nebojí. No, poďme. Som tu zakrýchla. Poď. Zosadnem. Poď. Ideme. Poď. A tu je rovno aj nejaká škola, teraz keď nás uvidia deti, tak neviem, čo sa stane. 3, 2, 1, je to tu. No poď, ak sa ideme. Deti. Neboj. Však. Poď. Tak je fešak. Dobrý. Axel. Poď. Nie, nemôžeš tu ísť na vecko. Ups. Je to tu. Tak ideme na to. Pozor. Ideme takto. Tu hlavne stoj a nikam nechoď. Žiadne. No, Axel, poď sem. Nebude sa bať, keď naštartujem. No, počkajte sekundu, iba to vyhodne. Poď. Poďme. No. Dobre, môžete. Po malej technickej prestávke pokračujeme. Kde vlak? Na druhej strane. Tam. Aha, strašiak a nič, že? Ty si dobrý koník, poď. No, to je dobrý koník. Ešte, on sa tu začne proste pásť. Toto musíme prekonať váh. Akože je tam most, ale budeme asi musieť ísť cez zem. No, nič. Vraciame sa na cestu. A tak ideme sa pozrieť dole, že či náhodou neprejdeme aj kadialto. Možno, že hej, ak sú tu nejaké rybárske uličky. Opatrne, my sa tu šmikneme. Tak, dobrý koník, poď. My si prehryzieme cestu, že? Prepasieme. Práve som nabúrala do stromu. Oh.
Uf, ty kakso. Ustup. Počkaj. To musíme inak prejsť. Asi zosadnem. Pôjdeme po asfaltke. Я пусть. Ага, там и Якуб подла желтого кибла. Axel, poď. Axel, čau. Zase ma ideš kúsnuť, že? Dneska. Dominika, nejako nejdu dneska. Ako 20 minút mám asi nahodené a nejdu. Zaujímavé, že takto chodíte za mnou na koni. Teda, ty na koni, on nejde na koni. Čo je na tom? On ide pešo. Normálne si ma ľudia z diaľnice fotili s kamionom. Ja si tam cváhla, lebo takto vidím mobily, ty kokos. Čo je na tom? Pohoda, ja som si na to zvykol už. A medvedík tam je? Medvedík tam je, takže pohoda. On podľa mňa je moc veľký. Dám tam asi aj na túto dvoch menších. To je bežná vec mať koňa takto na rybách. Ide obžúvať podložku. No. Podložku mi nechaj. Cíti tam nejaké pachy, čo nepočne. Mm. Keď to dám takto na neho, tak sa zľakne? Aha. A čo urobí? Učekať. Hej, no tak nie. Aha, niečo tam vidí. Čo tam je teraz? No? Takto sa ma otvorí na fotke. Celá vychádzka nám trvala asi 2 hodiny a som rada, že Axel reaguje na premávku tak, ako reaguje. No áno, zaslúžiš si. A ty čo? Strážil si? No čo, Barinko, strážil si? Čo si videl, kým sme boli preč? Koľko mačiek prešlo okolo?